Sponzorom tohoto filmu je Orange. Veľký brat. Sponzor je veľký. Do I do far away from home? No one to lend a helping hand. I am all alone, feeling so frail, feeling so small in this time of war. But I cannot stop now. I must be strong. I must go on. I must be strong. I must go on. Where do I go? What do I do in this world of foes? No one can help. There is no friend. I am still alone. Feeling so weak, feeling so sick. All this vicious war, but I cannot stop now. I must be strong. I must go on. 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 I'm on my way back home, where peace forever goes. I must be strong. I must go on till then. I must be strong. I must go on. Live your life. Live your life. Where do I go? What do I do? Far away from home. No one to Taký záver. helping hand. I am all alone. Feeling so frail, feeling so small. In this time. No náhodou, tak máte bola ty zlatý. Náhodou, no. Jak sa stratnú ty, jak mňa šikal. Ale náhodou vôbec. Málo ktorý chalán toto spraví. Ja neviem. Ale vieš, že si s ním pikáme a Bianka sa s ním piká. Ty si normál to. A to čo? To čo bolo? Ja neviem. Čo tam je? Nic tam nie je. Kde je to? Čo? Tam to ležalo.
Aj. Neviem. Tam bol nejaký ten... A to... Jaký... Až tak sa ukľudni. Však sa ukľudni. Čo sa stalo? Zobrali Fatimu. Čo sa stalo? Zobrali Fatimu. A čo ja s Ja tým? neviem. Poď mi pomôcť. Ja neviem, kde je, ale on zrazu zmizla s nimi. Ja neviem. Poď so mnou. Čo? Poď. Počkaj. Fatima. Chápeš to? A mne je to jedno. Nemôže ti to byť jedno pre Boha. Veď je to naša kamarátka. Čo ja s tým? Museli ísť niekde, stali to asi. Tu poď. Však teraz ste tady išli, nevideli ste nikoho. Nie. Nerob, pre Boha. Nikoho som Ešte nevidel. vyzerá jak nejaký nadopalný becel. Hej. Kedy... Však tu niekto není, len na tejto ulici sme tu sami, my dvaja do letiša. To si normálne, však chápeš, že ju takto zobral, že nás naháňal. A ja som tu nikoho nevidel! Preboha, chápeš to? Tam, choď tam. Ale veď... Ja to myslím vážne. Ale však dobre, ale však čo? Však tam ani nevieš, že kde to išlo. Však ja ti to, ježiš, len poď so mnou, ja neviem, ja tam sa neviem, boli dvaja, chápeš? Hej. Poď, tu mohli niekde. A... Ja neviem, to utekali, dobre. A nikto tu není. Prečo však je prejahané? Ja to neviem. Fatima! Však hľadajú. Tá, podľa mňa bude tam, alebo Fatima? tam. A Boh vie, kde je to. Však ju hľadaj. Fatima! My ju to asi nájdeme dneska. Fatima! Ja ju tu nevidím. Možno išla tak, kde preč. Kde je? Ja neviem, kde je. Ja som skade vedieť. Fatima! Ja neviem. Fatima? Hej, Fatima? Kde si, Fatima? Kde si? A ja si jeden srandu pre Boha. Áno, určite ju zobrali zombíci. Áno, Jakí áno, zombíci? To boli potom nafetovaní, to boli nefetovaní. fetovaní Magori, áno, určite to boli. A čo ja si- Áno, Bože. áno. Ty potrebuješ doktora a nie Fatimu. Jakého doktora ty to ježiš? Dobre, ideme. Uvidíš. Nie, ideme. Nezastá. Ty si dneska si opýta, treba ťa vyliečiť. Áno, áno. Žiadna Fatima, ty si opýta. Ty si opýta, potrebuješ doktora alebo dáš? Neviem, plynule rozprávam, ešte to je Hej, plynule rozprávaš, jasné. Tak plynule, jasné, jasné. Áno, my vieme. Áno, my vieme, že Fatima je preš. Choďte, dobre, áno, chápem ťa. Tu ideme. Ideš domov, tam si lahneš. A pôjdeme. Nechápeš, že Fatima utiekla, ale ty si to Jak nevšimla? utekla pre Boha, však ju uniesli, však vrieskla. Ale určite Je. uniesli, čo si. Však zabudni na to, že ju uniesli nejaký zombici. Vážne, vážne, debil. To som mať. Zombici. Som sa nečudovala, keby ty si dačo dal, jo. Ty si fakt svetovaná dneska. Tam choď, ideme domov. Však kde je? A neviem, kde je, ale ty fakt potrebuješ doktora.